mieste zomiestnil tým číslo 18 bombardérky. Gratulujem! Tým číslo 18. Ak vy niekto si... Gratulujem ešte raz. Siedme miesto. Tým získal 42 bodov. Varil guláš Bravčový. Číslo týmu 10 Lenčešový. Takže máme tu ďalšie miesto. Šieste miesto s krásnym počtom bodov 54. Tento tím varil guláš kapitána Danka. A sú to majstri z Nitry. Tým číslo 2. Gratulujem. Pokračujeme ďalej. Na piatom mieste s počtom bodov 57 skončil tým číslo 11 Seniori. Gratulujem. A na štvrtom mieste tým s počtom bodov 64 skončil tým číslo 4 Boronkaj tým. Boronkaj tým. Gratulujem. A na treťom mieste sa umiestnil tým s počtom bodov 74.
A je to tým číslo 6, Šalgovský Hladoši. Gratulujem! Tak priatelia, na druhom mieste s počtom bodov 79 skončil tým číslo 12, Dolinský guláš, Burčák, gratulujem. Kde ste, páni, kde ste? Dolinský guláš, Dolinčani. Už sa hrnú. Takže priateľia, a tento rok Guláška v Svetoblokovej vyhráva tým s počtom bodov 86. A je to tým, ktorý varil guláš, Bratri v triku Izolmonty, tým sa sedem, gratulujem! Gratulujem, kamarát! Poprosím celý tým na menu staršiu foto. Poďte, požičiavame na tento putovný pohár, René Rok. O rok ho treba vrátiť, ten putovný pohár, ano. Z toho treba piť. Minulý rok sme boli druhý, lepšíme sa. Dobre, Jure. Tak vážne, nech sa páči, poprosím. Ďakujem. Daj normálnu. Normálna. Dobre. 3, 2, 1, ideme. Super priateľe, a poprosím ešte raz zástupcov z prvého, druhého, tretieho týmu, nech sa postavia tu na stupienky, spravíme si nejakú tú fotečku, nech sa páči. Gratulujem, nech sa páči. Ďakujem.
ますバロGratulujem.